Čau, ďarkolici. Tak pokračujeme vo vegánskej sérii. No, za kamerou, čo som robil? Keď som sa pripojil, bol som mŕtvy. Takže som sa spavnul... Dal som si spawn a teraz ma už hodilo ten spawn, ale tam ďalej, na ten taký poloostrov, ten taký výbežok, jak ten háčik tam dole. Takže som musel sem dobehnúť. Ale aspoň som si tam vybral jednu bobriu hrádzu. Takže mám nejakú cementovú pastu. Niekoľkokrát som zomrel na pirane. Hej, ako pirania. Aj Sarko vlastne ma... to Sarko ma zabil ešte vlastne v minulom dieli. A možno, že aj potom ma zabil Sarko. No už neviem. Nie, tu som bol zabitý. Neviem čím. Tu nepíše čím. Jak som sa pripojil. Neviem, čo ma zabilo. Ale toto pirania, to keď som bol vybrať vlastne tú bobriu hrádzu, ale vždycky som išiel zobrať mŕtvolu, vždycky som išiel trošku bližšie k brehu a zase ma zabila a tak dookola, aj kým som vlastne už sa nedostal skoro až na breh, kedy som už dostal zo seba tie veci naspäť. No, som level 25, ešte som si vyrobil luk, počkaj, ja tu mám toho odloženého, toho si dám sem. Vyrobil som si ešte luk, až teraz vlastne, ešte nemám šipy, ja som si narobil veľa spírov, toto som naťažil, robil som si veľa spírov, nenosím ich zo sebou, bo sú ťažké, kvôli... No, spírov na zabijanie, aby som kožu a tak ďalej, takže som, toto som poťažil všetko. A... no, čo ešte? Hej, luk som si urobil iba, lebo mi chýbalo už len trošku, bol tu modrý drop, a to je o 25 levelu. Chýbalo mi len kúsok už, ešte som zabil jedného doda tam pri tom drope a ešte kúsok mi chýbalo, tak som naťažil a vyrobil si luk, len aby mi dalo 25 level, tak som vybral drop, ale bolo tam sedlo na toho, na dipolku, na dildo, no. Takže, no, škoda, dúfal som, že niečo lepšie tam bude. Inak vidím, že tu mám včelí úľ, vybral by som ho, asi zomriem, ale nevadí, potom by som si zobral zmrtvalý med. Ale nejak extra, teraz nepotrebujem ten med, aspoň na jedenie by som ho mal teda, možno že nejakého močopsa, keby som videl, no močops by bol super na začiatok, by the way. A on je vlastne, on aj mesožravý, ale aj bobuležerie, takže mohol by som ho používať, si myslím. Takže tak, nazbieral som si teda surky, urobil som si tu už aj posteľ. Vlastne až ak som uvidel ten včelí úľ, tak som si spravil posteľ. Ale prvý som si spravil tu... ten vor a urobil si na ňom tú chladničku z modu, kde nepotrebujeme tú síru, aj keď mohol by som aj ten preserving bin, ale ako udiareň, ale to nevadí. Pozriem vlastne, či som si už odomkol na 25, asi som si neodomykal ešte, nie, engramy. Wow, a tu ich mám dosť, tak to som mohol za kamerou, ale neviem, či nebudem robiť, neviem robiť kamene síce, lebo ja som kameňa za stolko neťažil. Som skôr ťažil to drevo, ale kušu môžeme a pike. Dobre, to si potom podomykam. Ťažil som skôr drevo, vlákno a no vlákno teda viac menej som si ťažil stále bobule na žrádlo, ale kamene nemám zase tak veľa. To by som toľko základov nespravil. Najviac asi mám na drevené, takže asi budem robiť drevené základy, keď si vezmem ten boost na XPčka. No ale... premýšľal som, mám tu relatívne už nejaké železo, myslím, že by mi malo vystačiť na smithy, na kovárnu a urobil by som si už kovový krumpáč a až tak by som šiel vlastne už na to železo hore. To, čo tu mám železo, to 25 železa sme minule nazbierali a zbytok železa mi napadal tu z kameňa, ak som ťažil. Takže tak, takže išiel by som si teraz vybrať tú bedňu, dal by som vyrobiť vor. Dal by som vyrobiť forčku samozrejme. A chcem vyrobiť ešte dve tieto. Aspoň dve kánoe a chcem ich otestovať. Prvé testovanie chcem urobiť vlastne na to agro tých dinov, čož asi sa nám včera ukázalo, že vlastne to nefunguje. A druhé, ten spawn, mňa vlastne potom napadlo, jak som dotočil, že to môže fungovať tak, že ako spacák, že sa môžeme raz spawnúť na ňom a potom zmizne, tak to chcem otestovať. OK, berem si, to je helani no test. Ja som minule mohol vlastne otvoriť ešte v inventári a pozrieť sa na ten... keďže mne už neotvorí, keďže ja už mám pozbierané. A otvoriť si ten dozír toho...
Monsterosa, čo sme vzali minule, aj ten dozier Helany. Takže otvoríme si to teraz, sa môžeme pozrieť. Ale prv chcem teraz využiť ten čas, čo mám buff. Mám dvoje sekery a dva krumpáče, keďže tam som si vyrobil potom nové. Inak pekných pterov mi tu teraz jak schválne padajú dobré levely, pristávajú teda padajú, keď ich nemôžem tamovať, ale nevadí. Takže taký je dneska plán, idem teraz dať vyrábať, dokiaľ dúfam, že som nezabludil. Idem dať vyrábať, urobím ten war, schválne koľko mi dá levelov, toto mi dalo 2 levely. Ja si to asi tak hádžem, pohádžem všetko k sebe. Vlastne to železo nepotrebujem a idem takto vyrábať. Takže raft v prvom rade. Ďalšia je na rade forčka. A potom nejaké kanoe dvakrát. A už nám levely nabehujú. A teraz by som dal základy, ktorých urobím viac, tých 35, tých 20, ale teraz neviem, či je to dávajú až o toľko. Či kamenné dávajú viac XP-čok ako ne. Ono mi teraz postupne, no veď si to otestujem. Ono mi aj tak postupne idú. 5924. Tak aspoň si to otestujem, nikdy som to netestoval. Nejakú stovku mi to dalo. Toto nejakých 70. A toto najmenej mi dalo. OK, takže urobím to následovne. Tak na čo budem mať, tak porobím. Premýšľam, či som niečo nezabudol si vyrobiť, ale to je jedno. A pekne levlíky nám idú. Inak takto by som robil na narkotikami, keby sme išli na to meso. Ešte stále premýšľam vlastne, či urobiť výnimku, že by som narkotika vyrábal, ale uvidím, ešte sa k tomu potom dostane. Momentálne ešte nejdem nič tejmovať, aj keď v ďalšom dieli už asi budeme tejmovať. A myslím si, že prvý bude, jedine, že by som močopsa stretol, tak močopsa, ale tam nám netreba uspávačky. Trajka by som chcel v budúcom dieli. No krásne, už máme 14 levelov. Ja už je to môžem začať pomaly rozdeľovať. Ešte tu rýchlosť si dám aspoň takto. Tu váhu. A možno, že už dáme niečo do HPčok. OK. Engramy si budem potom rozdeľovať už. No a vlastne tú forčku, toto vlastne môžem všetko placenúť a zbúrať. Aj tak som preťažený teraz. A oni by sa mali dať aj nahrádzať, nie? Nejako, tuším. Ja som to povolil, ale neviem, jak je spluskové teda. Musím dávať bacha, aby som si 5 dňu nezrušil a posteľ. Tak, ešte tu nejaké máme. Teda som tu zasypaný, nič nevidím, ale... OK. Takto, a ešte tie kamenné. Tie kamenné by som si ale mohol už zdvihnúť a nechať ich. Vlastne počkaj takto. Že kamenné budeme... O, tu je posteľ, dobre, som si ho milom nezrušil. Takže šup, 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 meso preč. Bobule si vlastne nechám u seba. A poďme plesnúť ten war. A ja si už asi na war dám aj posteľ, aj tú forčku rovno. Takže umiestnime war. A ešte by som si chcel spraviť počkaj, to modové tu, počkaj, on tu má niekde vlastnú tuto a myslím si, že v tomto sa vyrába tá chladnička. To bude storage a icebox. Ten všeli úl pôjdem vybrať, až ak mi dojde ten buff. Sice aj tak neviem, či teraz niečo budem extra vyrábať, ale... No, čo si chcel povedať, Bobo?
No, počítam, že ma zabijú samozrejme a tak to jo, no. Takže tak, dám si urobiť prvé železo, nech si môžeme spraviť kovárnu. Ja schovám plachtu. Akože je to tak realistickejšie, keď to má plachtu samozrejme, ale to potom zavádza vo výhľade. Aha, hlad. Ten hlad, no už aby sme mali nejakého dina, nech nám... Premýšľal som, že či si iné tým ľudia doda, čo inak už vlastne nerobím. Aj vlastne už keď je ten nový štýl granul a tak, vtedy sme mali doda stále na ptera. Ja som to už veľakrát hovoril, ale zase poviem, že chýba mi to... chýba mi ten starý štýl... 41 sme inak, super. Chýba mi ten starý štýl granuly, no. Tak, počkaj, už si tam rovno hodím aj posteľ, dúfam, že mi to tam niečo nezničí. Ale tak čo, by sme si povyrábali na novo, žiaden problém. A mohol by som si aj nejaké šípy spraviť. Tú chladničku, potom ešte dám sem ten, to smity. Tak neviem, jak si to budem ukladať. A sem by som si vlastne mohol premiesniť už všetky veci aj. Neviem, či to unesiem naraz. Samozrejme, že nie. Ale takto už by som mohol. Ale potrebujem ešte jeden storage. Ja som mal vyrobený ešte jeden. Ale vlastne o ten sme prišli. Takže nič, spravím ešte jeden storage. A šípy. No, myslím, že môžem kľudne všetky. 72, čo môžem narobiť. No vlastne, takto už nejakého dyra by sme mali vajcia. A urobíme si nejaký ten recept, kde si budeme robiť to jedlo z vajec. Ja už som to ukazoval, vysvetľoval o tom, ale kľudne... Vlastne nič iné nám neostáva, lebo aj tak to chcem robiť, takže si to pozrieme sa na to znova. Ja som si vlastne nechával tie dvojmo, toto si vlastne nechaj. Tie, pretože som myslel, že ak pôjdem na to železo, tak vlastne samozrejme ten kamený sa mi rýchlo zničí, neviem či budem mať svoje veci na opravu a tak ďalej, ale potom vlastne napadlo, že mohli by sme už urobiť železný krumpáč a tak ísť hore na to železo. No dobre, vezmem ten zbytok, tú druhú beňu asi nebudem umiestňovať, nechám si miesto tu ešte na smity, ale toto sem vyložím, môžeme si nabiť luk. Ten luk ja si urobím upgrade station, asi ho tu niekde placenem. Mohol by som si urobiť vlastne už aj ten dead recovery. Ja sa ho budem snažiť čo najmenej používať, ale spraviť si ho môžem. Ja sa budem snažiť stále vlastne chodiť aj tak si pre veci do mŕtvoly. A kameň, aha, ja som minul vlastne všetky kamene. No dobre, poďme aspoň, tak ešte pár sekúnd máme ten buff. Nemyslím, čo by som ešte mohol narýchlo vyrobiť, na čo mám súrky a čo by mi trebalo, ale nič ma nenapadá. Veď nevadí už, ako nepotrebujem nejak extra teraz ďalšie levely. Ja som spokojný na začiatok, 41 level, v podstate druhý deň čo hráme. Si myslím, že je úplne v pohode. Kde si ho nejak tak umiestním. Aj keď, no, budem sa ho snažiť nevyužívať. OK, takže to by sme mali, počkám si na nejaké železo, ešte pozriem čo mi vlastne bude chýbať na smity. Teda na tú kovárnu. Aby som si zatiaľ, vlastne ja už mám všetko, už sa mi aj tie železo sa mi vypálilo, tak super. A môžem si to dať nejak takto. A teraz ešte urobiť si, jo vlastne to železo nám už sa popálilo, pretože my to tu máme zrychlené trošku. OK, toto si hodím sem a spravíme si krumpáč. Takto, super. Premýšľam, či si nespraviť ešte jeden, ale... To by nám mal vydržať, ten už kovový krumpáč si myslím. OK, toto dám preč. Toto si tu nechám. Tieto už teda môžem vyhodiť. A vyjde mi aj na sekeru. Ja, super. A čo tak, pike to mi už asi nevyjde železo, ale... Vo, vyjde, super. A na crossbow mi čo vlastne ešte bude treba nazbierať? Wow, nič, ja mám všetko, paráda. Wow, tak akože sme sa celkom dobre, to z toho železa som toto všetko vyrobil, cool. OK, tak ten luk vlastne... Jo, ja vlastne ak teraz pôjdem naťažiť železo,
tak si urobím aj... Urobím si aj túto. Mohol by som si ešte bolu nejakú spraviť. Urobím si ten upgrade station a začnem si vylepšovať veci samozrejme. Premýšľam, že či aj luk vylepšiť, pretože ten je jednoduchšie, ten vlastne drevo a... Stačí drevo a... vlákno. Aj na vylepšenie luku a na tú kušu treba aj železo, ale neviem, no uvidíme. Zatiaľ ho nepotrebujeme nič teraz vlastne. Potrebujeme teraz vlastne len naťažiť niečo a dostať sa hore. Preplávať dookola. No ešte môžeme skúsiť tie rafty. Už teraz vlastne keď nemám ten buff, neviem či hore ešte použiť ten buff čo tam je, alebo si ho nechám potom na nejakého dina. Tak toto vyložíme. Bolu si hodím teraz sem. Nechám si ešte tie spíry, dodo ešte môžem vyhádzať a aj na tohto vlastne môžem použiť ešte spíry. Teraz asi sa pôjdem ešte zabiť. Teda pôjdem si zobrať včeli úľ. A teraz zabiť a vyberiem si z mŕtvoly a potom už pôjdeme hore. Myslel som, že si vyložím veci, ale to si potom vlastne vyhodím. Tu Helenu, aha, ona sa nedá presúvať. Či mám nosiť Helenu teraz u seba, neviem. No dobre, poďme vybrať ten včeli úľ. To nás asi zabije, skoro určite teda. Teda pokiaľ by tam boli iba malé včeli, teda že by tam nebola kráľovná. A teda neviem, či sa mi tam podarí vôbec dostať. Malo by som možno aj hack spraviť. Aha, ja tam nedoskočím. Ja som si myslel, že sa tam bude dať doskočiť. Ale obávam sa, že tam nedoskočím. To ne. Keby som si tu niečo postavil... A možno si aj postavím, lebo sa tu nejaký čas možno ešte zdržím. Kým budem točiť to železo. Tak by sme sa tam eventuálne vedeli dostať. Že by sa to oplatilo aj, že by som to otočil viackrát. No. Potrebujem základ. Neviem, či mi bude stačiť jeden. A rampu nejakú fiber. Aspoň jednu, možno dve budem potrebovať. Tak super, ten level sme celkom dobre získali rýchlo. Zabudám stále žrať, to musím častejšie žrať, pretože je to trošku horšie ako s mesom, to nám stačí raz za čas. Tu rampu ešte. No, vyjde nám aj na dve a myslím, že nám bude stačiť aj jedna, uvidíme. Zajímavé je, že ho môžeme aj takto položiť do vzduchu, hej, tak super, no, ako... No, my si ho dáme nejak takto. A keď tu dám tie dve rampy, tak by nám to malo stačiť. Super, takže. No, čo? Prečo nemôžem zobrať? Čakaj, v istom štádiu mi ukázalo nápis, aj keď nezobrať... A, teraz to tam bolo. No tam musím správne nasmerovať, ale to je divné. Či len preto, že tu má tak debilne spawn, je tak otočený. Alebo to... A? Jo, mám to. A vlastne môžem skočiť do vody. A ty máme pokoj od včiel. Piráňa! Nie, na teho som dneska zomrel mnohokrát. Okej, vlastne som zabudol úplne. To je super aj na aberrationne na jednom mieste, keď sa tam spawnuje. Inak s medom, tu keby sme začínali, tu sa dá, tu celkom dobre sa spawnujú medy.
tam na tejto skále, akoby na tej vyvýšenina dookola úplne sú medy dosť často naspawnované a tam ako my pôjdeme, tam tiež vlastne sa dá nazbierať. A keď tak budeme chodiť do Redwoodu na med potom, aj keď neviem, na čo nám vlastne med bude treba, uvidím, ako to poriešime ešte s tými granulami. Ale každopádne super, tak môžem žrať teraz med. Miesto toho... Okej, tak ja sa vyložím a poďme hore na to železo. Mohol som si možno zobrať jeden med na žrádlo. Koľko u nás vydrží? 39 minút, dovtedy ho určite zožeriem. Teda keď neskapeme. No, ani som nepovedal, koľko vydrží v tej chladničke kvázi. Ja som si mal vyložiť tie spíry, aj keď ja ich vyhodím asi, pretože to zaberá hrozne váhu. Uvidím, jak na tom budem teda s váhou, jak budem ťažiť. Takže chcem kryštál, čo tam je hore, aby sme si eventuálne vlastne už urobili aj tú fľašu na vodu. Nemusím tú koženú, ja si skoro nikdy nerobím, vždycky už idem vlastne až do tej sklenenej. A takisto ten ďalekohľad samozrejme. Čo tam je za tým kameňom? No hore je dildo. Tu sú kompíci. Niečo som tu videl. Alebo sa mi to len zdalo. Asi sa mi to len zdalo. Aj raptor. Ale sa mi zdá, že utekal od niečoho. Poslednou dobou sa tí raptory chovajú divne. Akože viem, že tí parasauri ich často vyplašia. Op. Ďalšie raptory. O, tu sú dvaja. O, stamina. Dobre, našťastie akurát tam niečo žrali. Tak dúfam, že si ma nevšimli. Ale aký je zelený. Inak hrozne ma laká, no ja tu vodu nemám. Možno by sme mali tú, ono, tú fľašu. Hrozne ma láka... Oh, moshchops, ale naháňa tu ich dobrá partia dealov. Hrozne ma lákalo samozrejme prísť s tými vychytávkami, niečo ako som robil na... Začal na Berejšne, hej, že už tam prídeme s tými tekovými vychytávkami a tak. Ale... To by ma rýchlo prestalo baviť, si myslím. Asi aj každého, keď už tu prídeme a máme všetko, tak to je také. Dá mi ten med aj dajakú vodu. Hej, nie, ja som ho vlastne zabudol, že on sa tak hodí a už sa nedá zobrať. No to som pokaštal. Úplne som zabudol, že zo slotu ho nesmieme žrať, akoby. To hádžeme na taming a tak. OK, nevadí. Snad to prežijeme, aspoň niečo naklepem. A potom už ak sem prídeme s fľašou, s vodou, tak je lepšie, ale hrozne rýchlo nám padá tá voda. A minule, ak nám spadla voda, myslel som si, že to mali na svedomí tie muchy. Ale aj teraz sme sem vlastne došli a už sme bez vody.
konečne voda. Super. Inak tamto Ptero je asi 168, myslím. Toho som tu už ho sledujem dlhšie. No, niečo sme si naťažili. Takže dáme popáliť železo. Ja si urobím aj ten Agri Station, niečo poupgradujem. Ale to už si nechám asi všetko za kamerou. Aspoň teda ten med som posral, úplne som zabudol do keľu na to, bo. No dlho som med nežral, no, tak asi preto. No, ja tu budem točiť vlastne ten med trošku. Kým sa tu zdržím nejaký čas. Ja možno ešte raz, dvakrát maximálne otočím to železo, nebudem sa tu zase zdržiavať tak dlho. A vydám sa teda na ten sever. Pozerám, že tu máme novú dodávku kože. Tak to tu vyvraždíme, ale prv tam hodím to železo. Nech sa páli, urobím ten upgrade station. Počkaj, určite mi niečo na ňu bude chýbať. Jeden mi stačí, kameň, jasné, myslel som si. No tak ja tu budem ťažiť. Hneď asi zožerem jeden med. Ale už nie zo slotu, zožerem ho normálne. No, šup. Ale tak jak to tu mám natesno, tak trošku... trošku mám problém sa dostávať do tých výrobní, no. Počkaj, ja to posteľ hodím na stred, pretože po ne môžem smelo chodiť. Ale ja to potom pobalím, ak budem ísť, hej. Ja to tu nenechám všetko rozložené. Tak. No a ešte to kanoe by sme mohli skúsiť. Len hodím toto do pece. 806 železa, paráda. Mohol som aj zapáliť pec, ja viem, ale ja som tam chcel ešte prihodiť nejaké drevo. Tak, to by tam malo vystačiť. Vezmem si k sebe teda to kanoe, toto ešte môžem hodiť do chladničky. Tie kanoe. Pozriem vlastne, jak dlho sa tu ten med kazí, paráda. Tak, ja sa teraz vyložím. Pretože ideme robiť tie pokusy. Ako nemám u seba nič zase také vzácne, ale... vlastne na jednu šupu môžem asi vyskúšať obe veci, pretože hodím si tie kanoe, niekam sa vydám, niekde, kde je samozrejme veľká šanca, že nás niečo zabije, alebo proste, že tam bude nejaká potvora. Tam si otestujeme to agro a následne, keď nás zabije, tak aj ten spawn. Či nám to ponúkne možnosť na tom kanoe a keď sa na ňom spawneme raz, že či nezmizne. Môžem už k tomu dropu ísť pozrieť, síce neviem, či sa potom vrátim pre veci, ale keď tam bude niečo zaujímavé. Potom ja viem, si urobím ešte tú fľašu a ďalekohľad, ale... Ale mi sa páči to kanoe. Keby malo fakt tú funkciu... Ešte, jo, ja som chcel ešte toho tekového... toho parasaura tekového zabiť. Ja tam potom za ním zabehnem. Pretože elektronika sa hneď zíde. Ale žalok teda nejde po ňom. O, a ten je s kružkom. Tu by mohlo byť niečo dobré. Tam vidím Pejomastaxov. Čo je moja skáza. A tam vydáme sa potom k tomu spinovi. Aj keď, keď tu bude niečo fakt dobré, tak si to asi najprv zanesiem. Dobré, že sa dá na tom kanoe aj cúvať, čož na voroch sa, pokiaľ viem, nedalo, jedine, že by to pridali. Otestujem si to. Okej. Ja mám síce Agri Station a to by mi urobilo lacnejšie než tu na... A ja môžem veslovať aj zo stredu, okej. Možno, že aj to mohol byť problém, že kde som sedel a vesloval, ale nemyslím si. 900... Tak ja viem, ja si to viem urobiť na tom lacnejšie. Ale... Neviem, uvidím.
No, máme pred sebou spina. Ja som si radšej zaniesol ten manuál. Pre istotu, no, nech máme. Ešte uvidím, potom sa rozhodnem, že či budeme aj ten upgrade station nejak môcť využívať. No, poďme skúsiť, či sa na nás naagruje teda. Tak eventuálne, keď sa ten Sarko včera naagroval. On tam práve má ale nejakú zábavu. Ja som si mal urobiť inak už ten look a neagruje. Abo, a jo, naagroval sa už, okej. Dobre. A teraz si chcem vyskúšať aj ten spawn. Myslím, že túto loďku zbúral. A ne, stále mi to ponúka na tom kanoe, aj tu. Ale ja sa spawnem pre istotu tu, nech vylúčim to, že on to potom zničí následne. A keď sa tu respawnem na kanoe... A stále je tu. Myslel som, či to nebude fungovať ako ten... Ako ten... To. No, spacák, hej, že na jedno použitie. Ale nie, ostalo stále tu. To vtedy mi ho musel proste ten Sarko potom zničiť, alebo neviem. Ale super, to kanoe sa mi hrozne páči. Je tam škoda, že sa na nás agrujú, že to nefunguje ako ten war. Samozrejme, je to dosť OP vecička, si myslím. Pretože takto na tom rafte, dúfam teda, že nezmenili, že aj na raft sa ešte stále nie toto. A on sa dá dvihnúť, paráda. Určite to kanoe budeme využívať. Aspoň teraz zo začiatku. Takže ja si ho zbalím. A ja som si zapol vlastne tie skiny, lebo si chcem niekam dať ich. Takže ja teraz niečo zdvihnem. No, ja si to už potom tu poukladám. OK, no, tak to som uložil, super. No, ja si to tu potom utriedím. Dobre, plán je nasledovný. Budem tu teraz ťažiť. Ešte otočím železo, toto vyrobím si samozrejme už tú vodu. A aby keď pôjdem hore, aby som sa mohol napiť. A vyťažiť tam čo najviac železa, všetko. Teraz som tak narýchlo otočil kvôli tej vode. Otočím párkrát ten medík, budem aj tu ťažiť základné suroviny a v ďalšom dieli sa vydáme na ten sever. Uvidím ešte, či to urobiť za kamerou tú cestu, jedine, že by som cestou niečo stretol, tak urobím to takto, ja už zapnem nahrávanie a pokiaľ sa cestou nič neudeje, že by som nešiel niečo tamovať alebo by nás niečo nezničilo, tak vlastne timelapsom sa dostaneme až tam a budeme pokračovať na severe. A pre tento diel je to všetko. Ja vám ďakujem za váš čas a majte sa krásne.